Milé sestry, milí bratia, dovoľte, aby som vám poprial Božie požehnanie. Sme radi aj spolu s manželkou, z Ingrid, že sme tu medzi vami. To, že sme sa tu ocitli, tak to spôsobilo naše stretnutie s Ellen a s Hubertom. Oni nás pozvali, takže a ja som prijal to pozvanie. Je to asi jeden z posledných termínov, kedy môžem rozhodovať, že kde budem kázať. Za chvíľku už asi nie. A potom, keď sme sa dozvedeli, že ste to aj vy, Tomáš aj Martina, tak sme mali ďalšiu zase radosť. My sme sa stretli na tých manželských setkáních v lete a prežili sme naozaj veľmi pekný týždeň. Tak som veľmi rád, že sú tu aj známe tváre a že človek tak cíti, že je trošku tak bližšie. Nepoznáva samozrejme úplne všetkých. Tak sťažka som si spomínal na Radka, ale nakoniec som si spomenul, odkiaľ ho poznám. Samozrejme, Timo a Janka sú takisto známe tváre. Niečo sme už spolu prežili. A tak verím, že aj po dnešnej sobote sa budeme spoločne viac poznať, ale nielen poznať, ale že nás tento sobotný čas spoločne priblíži k Pánu Bohu. Otvorte si spolu so mnou, prosím vás, Jonášov príbeh. Príbeh Jonáša, a to konkrétne 4. kapitolu. Či už máte takéto klasické Biblie, alebo ich máte niekde v mobile. Potreboval by som s vami trošku premýšľať nad vyznaním viery proroka Jonáša o Pánu Bohu. Ako vnímame toto jeho vyznanie? Jonáš, 4. kapitola, 2. verš. Jonáš, 4. kapitola, 2. verš. A nebudeme čítať celý verš, prečítame iba tú druhú časť. Ja vám to prečítam teraz z môjho prekladu. Druhá polovica 2. verša vo 4. kapitole knihy Jonáš. Lebo som vedel, že ty si Boh milostivý, ľútostivý, zhovievavý a bohatý v dobrote. Ty oľutuješ pohromu. Máte to tam podobne, že? Trošku inak. No skús prečítať, áno, daj. Ako to tam znie v češtine? Věděl jsem, že jsi Bůh milostivý a plný slitování, zhovívavý a nesmírně milosrdný, že tě jímá lítost nad každým zlem. Aha, krásne. Tak, ešte nejaký iný preklad. Ja ti to přečtu. Věděl jsem, že jsi Bůh milostivý a soucitný, zhovívavý, nesmírně trpělivý, velmi laskavý a který od zla upouští. Áno. Ešte? Nebo jsem věděl, že jsi ty Bůh milostivý a lítostivý, dlouho čekající a hojný v milosrdenství a který šlituješ zlého. Aha. A mám ešte jeden. Je to slovo na cestu, ale preložené do slovenčiny z češtiny. Takže viem, že si milosrdný a súcitný Boh. Nikdy sa nehneváš a vždy si láskavý. Než aby si niekoho potrestal, radšej si to rozmyslíš. Tak, a teraz. Chcem vás pozvať k takému hlasovaniu, že čo cítite, alebo čo vnímate, čo prežívate pri tomto verši, pri týchto slovách o Pánu Bohu. Môžete samozrejme aj viackrát, lebo toto prežívanie môže byť mnohokrát zhodné. Takže kto pri takýchto slovách, alebo pri týchto slovách prežíva pokoj, nech zdvihne ruku. Áno, máme tu ľudí, ktorí prežívajú pri týchto slovách pokoj. Kto prežíva radosť z takýchto slov o Pánu Bohu?
Prežívate radosť? Je tu radosť. Nadšenie. Áno. Prijatie. Alebo bezpečie. Že? No, skoro áno. Dobre. Ešte by sme mohli možno viacej takýchto vecí nájsť, ktoré prežívame, keď čítame takéto slova. No dobre, ale kto prežíva pri týchto slovách rozčarovanie? Ty si rozčarovaný. Áno. Výborne. To je dobré, aspoň niečo. Určite chceš povedať, prečo si rozčarovaný? Protože lítost nad každým zlem odpouští zlo. Radši si to rozmyslí. To přece není Bůh, kterého jako věřím. Přece přijde soud. Ne? Vám Bůh na spravedlnosti je radost. Prostě. Tak jak to teda je? Tak. No, výborné. Ale nie, áno, niekto môže byť rozčarovaný. Zase o tej milosti, o tej láske, furt o tom rozprávame. Veď je tu aj Boh, ktorý je sudcom. Niekto môže prežívať rozčarovanie. Kto prežíva pobúrenie? Pobúrenie, prežívať to pobúrenie. Alebo stres? Stres. Krásne. A toto je kľúčové, aby takto sme vnímali to Božie slovo, že sa nás dotýka, že v nás niečo prebudí. Pretože len vtedy to Božie slovo pre nás bude živým slovom. Keď sa nejakým spôsobom dotkne môjho života, nejakej mojej skúsenosti, možno nejakých mojich predstav alebo predsudkov a ja sa s tým musím vyrovnávať. A zrazu pri tom Božom slove prežívam, áno, radosť, značenie, čo som tam mal, pokoj, bezpečie, ale môžem pri tom prežívať práve aj to rozčarovanie, stres alebo hnev. A je kľúčové takto čítať Božie slovo, je kľúčové ho takto vnímať, pretože len vtedy to Božie slovo je živé a vtedy viem, že Boh, v ktorého verím, nie je iba informácia, ale je to živá bytosť, je to niekto, kto vstupuje do všetkého, čo žijem a prežívam. Tak aby si nebol sám v tom, kto prežíva rozčarovanie, tak samozrejme ďalší, kto prežíva rozčarovanie z týchto slov, je Jonáš. On bol úplne rozčarovaný z Pána Boha. On to tak aj vyjadruje však. Preto som chcel ísť predtým do Taršíša, lebo som vedel, úplne zbytočne si ma posielal do Ninive. Lebo som vedel, že to nedopadne tak, ako by som chcel. No a o tom sa teraz budeme trochu rozprávať. Pretože ja, keď čítam tieto verše, tak sa cítim inšpirovaný. Som uchvátený Božou povahou. Ale zároveň som uchvátený aj tým Božím prístupom k samotnému Jonášovi. Ako v tom príbehu Pán Boh s Jonášom pracuje. Nebudeme čítať samozrejme celý príbeh. Predpokladám, že tento príbeh každý z nás pozná, aj bez toho, že by sme ho čítali. A myslím, že tento príbeh poznajú nielen veriaci, ale pomaly každý človek, alebo väčšina ľudí, pretože je to jeden z prvých príbehov, s ktorým sa ako deti stretneme. Ten Jonáš, to dobrodružstvo Jonáša, ktorý skončí vo veľrybe a prežije a potom ide do tej Ninive. Samozrejme, my už nie sme deti, sme trošku v inom veku a už ten príbeh nie je o tej veľrybe pre nás. Ten príbeh je skôr o tom rozčarovaní z Boha, ktoré Jonáš prežíval. A akým spôsobom vlastne Jonáš v tom rozčarovaniu prišiel? Prečo je rozčarovaný z Boha? Prečo mu to nesedí, že Boh je takýto? My sa z toho vytešujeme a on je rozčarovaný. Čo mu vlastne vadí na Pánu Bohu? Ešte jedna taká malá odbočka. Tento príbeh, tým, že ho pozná každé dieťa, tak sa môže stať, že keď človek vyrastie, tak začne považovať tento príbeh za rozprávku. Skoro ako rozprávku. Alebo odborne sa tomu povie mýtus. Alebo áno, je to príbeh, ktorý je v Biblii,
napísal ho teda nejaký autor, áno, je tam tá jeho cesta do Nínive, ale že sú tam také tie veci, ktoré sú také vymyslené, aby ten príbeh bol zaujímavejší. Napríklad tá veľryba je vymyslená. A to si potrebujeme uvedomiť, že to proste Biblia takto nefunguje, to takto nemôže byť. Pretože ak ten príbeh je vymyslený, alebo ak je vymyslená nejaká časť toho príbehu, tak ten príbeh nie je o Jonášovi, ten príbeh je o Bohu. Tak potom ten príbeh je o vymyslenom Bohu. Ale ten príbeh nemôže byť o vymyslenom Bohu. Ten príbeh je o reálnom, živom Bohu, ktorý vedie Jonáša, ale vedie aj nás. To je ako keby ste nemohli byť so svojimi deťmi, s detkom alebo s babkou a budete deťom rozprávať o detkovi, aký je úžasný a pritvrdíte to všetko. A zrazu detko bude môcť prísť, no a deti ho nespoznajú, pretože vy ste ho tak vykreslili, že je až vymyslený a neskutočný. Celý ten príbeh, všetko, čo sa v ňom odohráva, je skutočné, pretože ten príbeh nemôže byť a nie je o vymyslenom Bohu. Dobre, vieme, že Boh sa ozval k Jonášovi a hovorí: Jonáš, choď do Nínive. A Jonáš do Nínive nejde. Skúste si to predstaviť. Šéf vám povie: ideš na služobku do Bratislavy. Ale nie ani môj šéf, len povie: príď do Krnova. Tak prídem do Krnova. Nejdem do Prahy. Boh povie Jonášovi: choď do Nínive. On ide do Taršíša. Aký mal motív? Jonáš proste nepočúvne Hospodina. Tu musíme Jonášovi uznať to, že Jonáš je plný dobrých úmyslov. Je plný dobrých úmyslov. Pretože Pán Boh ho posiela do Nínive, posiela ho a Nínive to je asýrská ríša, to sú Asýrčania. A to sú odveky nepriatelia Izraela. Keď si čítate, alebo čítame tie dejiny Izraela, tak Asýrčania často útočili a zotročovali Izrael. Takže vlastne pre Jonáša to znamenalo ísť do Nínive s vedomím, že to je Boh zhovievavý, ktorého verí a že on im ešte aj pomôže, tým Nínivčanom. A on za žiadnych okolností nepriateľom svojho národa nie je ochotný pomáhať. On chce chrániť svoj národ pred nepriateľom. To sú tie jeho dobré úmysly. I keď teda akurát to obdobie, v ktorom Jonáš pôsobil, je obdobie, kedy Asýria bola oslabená. Vôbec už nebola hrozbou v tomto období pre Izrael. Práve naopak, Izrael bol celkom na tom veľmi dobré, aj mocensky, duchovne neviem, ale mocensky áno, aj geograficky. Moc Asýrie slábla. Takže vlastne nebola hrozbou pre Izrael. Ale napriek tomu Jonáš nebol ochotný ísť a pomáhať nepriateľom. Chcel chrániť svoj národ. A tak namiesto toho, aby išiel do Nínive, ide do Taršíša. Čiže v konečnom dôsledku Jonáš je plný predsudkov. Aké má predsudky? Národnostné predsudky má. Je to proste nacionalista. Pre mňa je dôležitý iba môj národ. Nikto iný. Má náboženské predsudky. Čiže taký náboženský fundamentalista. Akože naše náboženstvo je správne. A aby som ešte riešil náboženstvo niekoho iného, to nechcem. Má rasové predsudky, pretože nechce ísť k nejakému inému národu, k nejakej inej rase. Proste je to rasista, má historické predsudky, generačné predsudky, žije vo svojej obmedzenej, uzavretej bubline a nechce z nej odísť, nikoho do nej nechce vpustiť, má svoje kultúrne predsudky a
ako dnes moderne môžeme povedať, že homo dačo. Je plný dobrých úmyslov, ale zároveň predsudkov. A Jonáš je proste človek ako my. Máme dobré úmysly, máme predsudky. A teraz, ako s tým Pán Boh bude pracovať v našom živote? Tak, Jonáš je ochotný ísť až tak ďaleko, že je ochotný položiť svoj život na ochranu svojho národa. On je ochotný zomrieť. On keď sa išiel na tú loď, prišla búrka a on spí. Prečo spí? No lebo je mu to jedno, či tá loď zhavaruje. Či sa potopí. Pretože keď sa potopí, on zomrie a nemusí do Ninive. Potom tí námorníci konečne prídu na to, v čom je problém, lebo vidia, že on spí. On im to povie. A on im povie, hoďte ma do mora. Úplne s ľahkosťou, hoďte ma do mora. Prečo? No tak hneď sa utopím a mám pokoj. A ešte ich zachránim. Problém je, že Boh nechcel túto jeho obeť. Boh nechcel, aby on kládol svoj život za svoj národ. Boh má inú obeť. Pán Boh má Ježiša Krista, ktorý položil svoj život za Izrael, ale nie len Izrael pozemský, ale za každého Izraelca. Za každého človeka, ktorý uveril v obeť Pána Ježiša Krista. Čiže keď Jonáš robí všetko, čo sa dá, aby o život prišiel, Boh túto jeho obeť nechce. Aj to bol jeho dobrý úmysel. Ale to nebol dobrý úmysel podľa Božej vôle a Božieho priania. Preto Jonáš skončil vo veľrybe. On si myslel, že sa utopí, ale neutopil sa. Prišla veľryba a on skončil vo veľrybe. Ako dlho si myslíte, že vy držíte vo veľrybe bez Wi-Fi? Preto sa modlí. Modlí sa a po modlitba je vypočutá, aj zachránený. A ide do Ninive. Aké sú naše predstavy o našej obeti Pánu Bohu? Čo my chceme pre Boha, pre jeho národ, pre jeho cirkev, pre Božie dielo obetovať? A mnohokrát to máme pomílené. Ako muž si povie, ja sa budem obetovať pre svoju rodinu. Ako sa bude obetovať pre svoju rodinu? Robí od rána do večera, aby zabezpečil svoju rodinu. Čož je dobrý cieľ. Ale v konečnom dôsledku svoju rodinu vôbec nevidí. A vyvážiť tieto motívy a tieto dôrazy a tieto dobré veci v našom živote, to je to, k čomu potrebujeme Pána Boha. Aby nás to miedol, aby nás na to upozorňoval, aby nám nastavoval zrkadlo. Aby sme kvôli tomu, že chceme zabezpečiť rodinu, ju nakoniec nestratili, pretože ani deti, ani manželka už ani nebudú vedieť, kto je ich otec, kto je ich manžel. Niekto si povie, že ja budem slúžiť cirkvi tak, že budem počúvať všetky kázania o posledných udalostiach, aby som mal všetky informácie, ktoré sú k tomu dostupné. A tak ich počúva to toľko, že mu neostane čas ani priestor na rozhovory a na ľudí. Je to obeť, ktorú Pán Boh od nás očakáva. To, čo je úžasné na tomto príbehu Jonášovi, je, že Pán Boh i napriek Jonášovým predsudkom, emóciám, postojom zachraňuje a chce zachrániť nielen celý národ, to mesto, ale aj toho konkrétneho človeka. Jonáša. A že to nebolo ľahké, skúste si spomenúť v tom príbehu, akým spôsobom Jonáš komunikuje s Bohom. V tom 3. 4. verši, v 4. kapitole
Jonáš povie, ja som vedel, že to takto dopadne, zbytočne som sem išiel. Aj tak ty nezničíš to Ninive. A potom Jonáš hovorí, a tak teda, Hospodin, vezmi mi život, lebo je pre mňa lepšie zomrieť, ako žiť. A Hospodin sa ho spýtal, či je správne, že si sa takto rozhneval. Čo myslíte, čo mu Jonáš povedal? No je to správne, áno, mám na to právo, rozčuluje ma to tu všetko celé. No a keď tomu neveríte, tak si skúste prečítať ten dialog, ktorý nasleduje za tým. On tam sedí, on si našiel vršok, díva sa na tú panorámu mesta, aby mal 3D obraz apokalypse toho mesta. Neviem, čo to bol za film, čo si videl. A Hollywood to vie pekne natáčať, také tie katastrofy, apokalypsy. Takže on si to tak, si našiel dobré miesto. No ale Pán Boh tam urobil to, že mu tam nechal vyrásť ten krík, aby mal tieň. Tomu sa potešil, výborne, popcorn a ideme sledovať. Ale zrazu ten krík vyschne. Príde ten vietor, taký horúci, slnko, je mu tam horúco, je smedný, nie je to tak, ako si to zase všetko predstavoval. Hej. Takže môžete si to tam čítať, že od 8. verša. Keď sa rozvidnelo, poslal Boh na Jonáša horúci východný vietor a nechal, aby slnko pálilo a svietilo na jeho hlavu tak dlho, až Jonáš začal omdlievať. Jonáša opustila akákoľvek chuť do života a zvolal. Prečo mám vlastne ešte žiť? Chcem radšej zomrieť. A Boh sa Jonáša opýta. Je správne, aby si sa toľko hneval kvôli jednému kríku, ktorý tu vyrástol? Mám na to plné právo. Som rozhnevaný až k smrti. To je to, ako sa Jonáš rozpráva s Pánom Bohom. Vzdorovito, drzo. Ale Boh i napriek jeho predsudkom, emóciám, postojom a drzej odpovedí zachraňuje a pracuje, spolupracuje s Jonášom. A pomáha mu v jeho službe a v jeho raste. Spomínam si na to, keď som začínal ako kazateľ, tak moje miesto na nástupnej praxi, alebo tam, kde bola nástupná prax, to boli zbory pod Tatrami na Liptove. Liptovský Mikuláš, Liptovský Hrádok. A vysveteným kazateľom pre mňa bol, ten kazateľ, ktorý ma mal viesť v tej nástupnej praxi, bol Samuel Ondrušek. A jedna z vecí, ktorú po mne raz chcel, bolo, že mu ukážem svoje podklady ku kázaniu. No tak som mu ukázal. Bola to A4, husto popísaná. 10 písmo, bez medzier, bez odstavcov, od kraja ku kraju. A on už skúsený kazateľ, a mi hovorí, ale veď v tomto sa nikto nemôže vyznať. Ja sa vyznám, nie je problém, hovorím mu. Ja sa to vyznám, pre mňa to nie je problém. Drzá odpoveď mladého kazateľa. A potom sa ma ešte pýta, lebo mal som vtedy takú moju obľúbenú riflovú bundu, ale už sa na nej začali objavovať také rôzne. Čas sa na nej podpísal, také Frankfurtce z nej vyseli, Strapse. Druhá vrstva, tie látky sa tam začala ukazovať. A Samino sa ma pýta, že nemohol by si nosiť aj niečo iné? Ako kazateľ niečo, čo by sa ako kazateľu viac hodilo? A ja hovorím, nemohol. To je výraz mojej osobnosti. Že keď si spomínam na tieto dve situácie, tak najradšej by som svojmu mladšiemu ja dal pár faciek. Ale brat Samuel mi na to nič nepovedal a na druhej strane, keď som mal mať kázanie k Večeri Pánovej v zbore, sa mi nepodarilo napísať to kázanie. Čo nemal skúsenosti a do poslednej chvíle som veril, že sa mi to podarí napísať. Nepodarilo. A tak v sobotu ráno volám bratovi Samuelovi, že nemám kázanie.
a že musí on kázať. On tam musel byť, lebo on bol ordinovaný a som bol na stupnej praxi a som nemohol vyslovať Večeru Pánovu, tak on prišiel, odkázal kázanie, vyslúžil Večeru Pánovu bez slova, bez výčitky. A to sú momenty, ktoré rozhodujú. Ja som ostal kazateľom a ani som nepremýšľal, že by som mal ísť robiť niečo iné. Pretože takýto prístup je inšpiratívny. Takýto prístup je inšpiratívny z Božej strany k nám, ľuďom, ale aj z našej strany k iným ľuďom. Našim deťom, mladým ľuďom, kamarátom, kolegom, priateľom. A toto je Boží prístup k Jonášovi, keď si to tak všimnete v tom príbehu. Ako ľudia naozaj potrebujeme k niekomu vzhliadať. Potrebujeme vidieť niekoho, kto je pre nás inšpiratívny. Pretože my túžime byť inšpirovaní, túžime byť podopretí, túžime byť podporení a túžime byť pochopení. Tak, tento príbeh je ako minca. Teraz tá druhá strana mince. Pýtal som sa vás na začiatku na rôzne postoje, emócie, pocity, ktoré máme z toho verša, a z toho vyznania Jonáša, ktoré Jonáš nám povedal. Ale nie je tam jeden postoj, jedna emócia. Neviem, či ste si všimli, ale Jonáš v celom tom príbehu nie je z ničoho prekvapený. Boh sa mu ozve a on to berie ako samozrejmosť. A ešte ho nepočúvne. Čo by sme robili my, keby sa k nám Pán Boh ozval? Proste na sobotnej škole je to taká skúsenosť. Proste rozprávame to každému a všade. A pre nás by to bolo niečo neskutočné. Boli by sme úplne nadšení a prekvapení. A potom by prišla tá veľryba, búrka. Proste, ešte sa sťažuje. Ešte sa hnevá. Všetko je pre neho také samozrejmosť. Hej, ten Boží hlas, Boží pokyn, búrka, smrť, veľryba, záchrana z veľryby po modlitbe, nezničenie Ninive, Boží charakter, Boží hlas, Božia povaha. Krík, ktorý tam z ničoho nič nevyrástol. On nebol z toho prekvapený, že mu tam vyrástol krík. On sa len hneval, keď ten krík zmizol. Prečo to tak je? Pretože Jonáš i napriek všetkému žije v Božej prítomnosti. On žije v Božej prítomnosti. Jonáš berie ako samozrejmosť, že jeho život sa odohráva v Božej bezprostrednej blízkosti. On nie je neveriaci. On Boha pozná. Sme čítali jeho vyznanie. On presne vie, aký je Pán Boh. Čiže keď sa všetky tieto veci dejú, on vie, že to je stvoriteľ. Tak aký problém môže mať stvoriteľ ovládať veľrybu, ovládať počasie a previesť ho cez to všetko? Jeden malý príbeh do ilustráciu. Malá rybka v mori príde k inej, staršej, väčšej, múdrejšej a pýta sa jej: vy ste staršia a skúsenejšia. Iste mi budete vedieť pomôcť. Prosím vás, kde môžeme nájsť to, čo sa nazýva oceánom? Už to hľadám tak dlho a nevieme nájsť oceán. Kde môže byť? Tá staršia, skúsenejšia rybka sa na ňu díva, ale veď oceán, to je miesto, kde teraz pláveš. Oceán je všetko toto okolo teba. Toto, hovorí tá rybka malá. Ale veď to je iba voda. Ja hľadám oceán. Odvetila malá rozčalovaná rybka, odplávala. Oceán hľada niekde inde. To jednoduché poučenie z toho je, že niečo hľadať. Treba iba otvoriť oči a hľadieť. A Jonáš je tá staršia, skúsenejšia rybka. Proste on žije v oceáne Božej prítomnosti.
On proste vie, že Boh mu je blízko a všetky tie prejavy Boha sú prirodzenou a pre neho normálnou súčasťou jeho života. Kde to môžeme trošku vidieť, je, že Jonáš vchádza do Ninive. Čo Jonáš povedal tomu Ninive? On sa vyhráža tomu mestu. On nemá rád to mesto, nemá rád ten národ, má svoje predsudky. Tak povie, ešte 40 dní a Ninive bude rozvrátené. A oni uveria. Jedna z vecí, alebo jeden z dôvodov, prečo tí ľudia uverili, je to, že Jonáš nie na základe jeho slov, ale na základe toho, že to je človek, ktorý žije v Božej blízkosti. Nejakým spôsobom ho tá Božia moc, ten Boží duch predchádzal. Ktokoľvek z nás by takto kázal alebo rozprával, skúste ísť cez Krnov a ja neviem povedať, kedy bude koniec sveta? Brzy, tak. Hej. On mal 40 dní, tak čo ja viem, dajme tomu ale to je jedno. Hej, proste by sme tam kričali na ľudí, že opráťte sa, čínte pokánie, lebo všetko to tu zhorí. No nebude to mať taký účinok ako to. Čiže je to neprenosné. Ale to, čo je prenosné, neprenosné sú tie slova. Prenosné je ten Jonášov postoj. A k tomu, čo Jonáš prežíval s Bohom, k tomu aj my máme prístup. Každý z nás môže byť človekom, ktorý žije v Božej prítomnosti. Každý z nás môže každý deň svojho života prežívať v Božej blízkosti a s Pánom Bohom. To je to, čo nám je dostupné. Áno, sme zameraní mnohokrát na výkon, ambície, ciele, plány, nejaké vízie, dosahovanie niečoho. Ale to, čo častokrát potrebujeme k niekomu prísť, k niekomu a s niekým byť, kto žije v Božej blízkosti, kto žije v Božej prítomnosti. Takže na záver. Tak ako Jonáš žije v Božej blízkosti, takisto aj každý z nás môže žiť v Božej blízkosti, pretože máme k tomu to, že sme prijali Pána Ježiša Krista. Máme Božie slovo, máme modlitbu, máme Božie poslanie. Môžeme Pánu Bohu slúžiť. A tak ako Jonáš bol človekom, ktorý prinášal ľuďom vedomie toho, že Boh je živý, a že keď sa s Jonášom stretnú, tak sa ocitnú v Božej blízkosti. Tento dar a túto príležitosť má každý jeden z nás. Pretože Boh je blízko každého. Stačí len otvoriť oči a príjmať tú Božiu blízkosť do svojho života. A to druhé, ak by ste boli rozčarovaní, hej, ako Tomáš pekne vyjadril, z tých slov a z toho vyznania o Pánu Bohu z Jonášových úst, že Boh je milostivý a milosrdný, tak to v tomto príbehu tak musí byť. Hej, že to vyznanie o Pánu Bohu. Pretože Jonáš, to je holubica, to je nádej, to je tá záchrana. Tak ako Noé uvidel holubicu, vedel, že sú zachránení. Ale keď chcete ten protipol, tú druhú stranu mince, otvorte si proroka Náhuma v slove Na cestu. A tam sa vo svojej majestátnosti ukáže obraz Boha, ktorý je Bohom súdu. Ale napriek tomu, že Boh je sudca a prišiel čas, keď odsúdil Ninive o niekoľko desiatok rokov neskôr, tak prorok Náhum, meno proroka Náhuma sa prekladá ako tešiteľ.
Súcit, potešenie, tešiteľ. Pán Boh, aj keď je súdca, on je ten, ktorý nám posiela tešiteľa. Aj v súde, aj v tom, že Boh nám nastaví zrkadlo, môžeme vidieť Boha, ktorý sa k nám skláňa, ktorý nám chce byť blízko a ktorý nás chce potešiť a ukázať nám tú cestu. Skrze strach, skrze problémy, aby nás mohol doviesť do svojho kráľovstva. Amen.